Čiže ahoj, neviem, či ma vidíte, len máme divnú kameru. Vidíte. Dobre, ahoj, ja sa volám Peter a som tejto relácii, pretože mám deti. Teda organizujem detský krúžok, kde sú úplné blbosti. Mám tu aj mojich kamarátov, menších, ale dobre, sú to blbosti, čiže ideme na vec. Ahoj, volám sa Jakubko a som úplne blbý, lebo robím blbosti. A toto je naše zákulisie. Nás sme to všetko pobordali, bolo to pekne položené. Toto tu nemalo vidno. Rozbili sme jedno sklíčko. To je super, lebo sme blbí. Presne, Jakub. Ahoj, ja sa hambím, ale zase robím dobré blbosti. Juhu, tralalala. Ja sa volám Včielka Svetluška. Presne, Svetluška. Ahojte, nie som síce dieťa, ale som zasa blbý. Nevyzerá to, ale keď som sám, tak jašenie spievam. Ale to ja vám nejdem ukazovať, lebo sa smiestním pred celým YouTube. Presne, hamblivý Jakub. Ahojte, ja sa volám. Ako sa volám? Ja sa volám. Prepáčte, mám sklerózu, tak si nemôžem všetko pamätať. Ja sa volám Týna. Presne tak, Týna sa volám a som... ako sa volá ten vták? To je jedno, som vták. A zábavné na mne je, že keď poviem jednu hlúposť... čo? Tak si nič nezapamätá. Presne tak. To je Týna. Ahoj. Už máme poslednú. Ahojte, ja sa volám Miška Hryska a toto video nie je nič, lebo my tu nevystrájame. Blbosti budeme robiť minule, len sme sa predstavili. A ešte jednu máme. Miška Hryska. Dobre, ahojte, ja sa volám Peťka a blbosť je to, že stále chodím do vody a potom neviem plávať a potom sa snažím zaplávať a potom nikdy neviem, kde som a potom ďalej. To bola Peťka, ktorá hovorí stále a potom. Tým blbosti. Aký tým? Hej!